Čaute, toto je Dano a Majo. Tí dva šulini z Techboxu. A toto je také behind the scenes, ako točíme timelapse. Chystá sa LG G4 review na kanál, tým pádom točíme práve timelapse s G4, ako môžete vidieť. Nevidíte na to ani hovno, ale to nevadí. Prečo sme tu ešte dneska prišli? Majo, spravím tebo také interview. Fotiť. No čo by som na to povedal, nie? Čo sme prišli dneska robiť? Fotiť. Natáčať timelapse. Čo sme prišli dneska robiť? Interview! Presne tak. A takže máme dokončené interview. Tuto vidno krásny výhľad, je na celú Bystricu, do piči až do Šalkovej vidno. Tamto je Sásová. Kto býva v Bystrici, vie presne, o čo sa jedná. A robíme asi minútový timelapse, takže tak. Potom ešte rozbavím túto kameru, teda tento foťák. Spravíme asi s týmto timelapse. Pofotíme niečo, nejakú prírodu. Sme pojebali nejaké petardy semka, aby sme vystrašili medvede v Renčine. A tak no, ozveme sa potom. Čau zatiaľ. Máte, moje meno Daniel, tuto je Majo, zdravíme vás znova. Pre vás to bolo nič, pre nás to bolo 10 minút. Stále sme tuto na krásnom Urpíne pri Banskej Bystrici. Dá sa povedať v Banskej Bystrici. A ideme práve točiť druhý timelapse, tentokrát s foťákom, s mojím 100Dčkom a s 75 až 400 mm zoom lenzom. Skúsime spraviť timelapse na nejaké cesty, z ktoré stade to vidno. Uvidíme, ako nám to vyjde. Kde majú? Že? Tak, no. To je super záber jednoducho. Uvidíme vás na potom. Čau. Tak ideme spúšťať na krásny timelapse. Už je to zaostrené. Môžem dať? Môžeš. 6 sekúnd. Idú ďalej. OK. Budete svedkami toho, ako krásny... už sa odfotila prvá. To piči, jebal som toto. Dobre. Nevadí. Takže čo dneska ešte máme na pláne, Majo? Chceli by sme ešte večer robiť nejaký timelapse alebo niečo. Už je takto. Takto? Nie, iba proti slnku. Nevidím ani kokot do tej obrazovky. No dobre. Takže fotíme, bude to 200 fotkový timelapse. 200 delené 3... Pejsiač. Pič! Sme to pojebali. Ukáž. Aj, tak počúvajte, nech prišťač. Čo tam je? Mís vyjebaný tu všade letí to. OK. Tak, už by to mohlo ísť. Pustili sme druhýkrát timelapse, uvidíme, ak to pôjde. Neviem, prečo hovorím takto. No, že by? Už ide dobre. Áno, krása. Ešte vidieť, že už to fotí cez intervalometer z Číny. Toto Canon predáva za 150 €. Toto som kúpil za nejakých 5. Krásny je tu výhľad. Uvidíme až na budúce. Teda nie, vlastne ešte tento deň. Asi budeme ešte editovať behind the scenes. To je teda toto. Toto bude behind the scenes. Toto budeme dneska ešte editovať. Čaute. Zase točíme tuto behind the scenes. Máme tu krásny foťák. Robíme ďalší timelapse. Tentokrát tam bude vidno krásne, ako zapadalo slniečko. Pretože môže vidieť, že už slnko zapadlo. Úplne do piče. Mám zajebaný display. Nevadí. No, pôjdeme za chvíľu domov. Dokonca možno ešte budeme vlogovať niekedy v noci, pretože možno tento šulín u mňa prespí a spravíme si poriadnu grilovačku. No, nie, vážne, mohli by sme grilovať, mám taký návrh. Takže, no, za chvíľku pôjdeme dole. Už sa dorobil timelapse. Hej, už sa dorobil timelapse. Dobre, balíme.
Môžete vidieť, že ako krásne spolupracujeme pri balení. Inak môžete si všimnúť, že teraz používame taký starý veľbonony tripod, pretože je menší, ľahší. Hej, má lepšiu hlavicu. Ťažko sa to robí jednou rukou, ale chcem vám to navlogovať, keď už som to zapol. Môžete vidieť, tu mám všetky možné kokotiny, baterky. Dobre. No, nie až pol dňa. No, takže za chvíľku pôjdeme dole. Ukáž, čo som zabudol. Krytku topič. Takže, yep. Ešte jedna vec. Swag activity. Dobre, uvidíme za chvíľku. Tuto je Dano, to je Majo, tí členy z Techboxu. Ideme ukončiť VTS z tohto točenia timelapsov. Sme u mňa doma, pôjde tuto Majko domov, pretože nebudem u mňa prespať. A no, to bude asi všetko, ešte asi dneska editnem tieto BTS, to bude rýchlo. Tak no, môžete vidieť našu krásnu chladničku. To bude asi všetko, uvidíme sa na budúce. Čau.